Ja mám 87 rokov, narodila som sa v Brne, odkiaľ pochádzala moja mamička. Môj otec pochádzal z Nitry, bol z takej mešťanskej židovskej rodiny, ale rodičia mu zomreli veľmi skoro. Mamička mu zomrela, keď mal 10 rokov a otec počas prvej svetovej vojny, čiže hneď po vojne, po maturite, išiel študovať veterinu do Brna. Tam sa zoznámil s mojou maminkou, ktorá pochádzala z českej rodiny, celkom iného sociálneho zamerania. Boli to pomerne chudobní ľudia. Tam sa stretli v tom Brne a môj otec, keď spromoval, dostal umiestnenie v Handlovej a oženil sa s mojou maminkou. Pamätám sa, že už keď som bola tínedžerka, tak mi povedal, ty sa nenechaj ovplyvniť mojimi názormi. Ty čítaj a z kníh si potom vytvor svoj svetonázor. Takže z tej Handlovej som sa musela rozlúčiť preto, lebo práve mladí Nemci sa veľmi aktivizovali pre Hitlera. Chodili už po zvolení Hitlera za kancelára do Nemecka, hovorili, že sa tam učia cvičiť, ale učili sa tam terorizmu. Čistému terorizmu. Keď prišli nazad do Handlovej, tak už robili teroristické akcie proti Židom, čiže všetci Židia museli odísť z Handlovej už predtým, než sa inde začala táto židovská otázka fašisticky riešiť. Takže ja som bola v tom Brne, ale rodičia veľmi usilovali o to, aby ma uchránili týchto vecí, ale nedalo sa v strednej Európe uchrániť, pretože zanedlho okupovali nemecké vojská aj to Brno. A ja som zažila tú okupáciu a to bol pre mňa šok a jeden z najsmutnejších dní v mojom živote. Moja teta plakala v okne, po uliciach išli prúdy nemeckých vojakov, motorizovaných, na bicykloch, pešiakov. Pršalo, zlé počasie, také marcové. Teta ma nepustila do školy, pretože bolo nebezpečie, že začnú strieľať. No a keď som potom do tej školy chodila, som chodila okolo jedného takého vojenského skladu, ktorý strážili nemeckí vojaci s puškami a bála som sa ich, tak som vždy prešla na druhú stranu ulice. No a už začali hneď väzniť protifašisticky zmyšľajúcich Čechov a tých bola väčšina. Tak potom po 2 rokoch, keď už to tam v tom protektoráte ozaj bolo veľmi nebezpečné a naviac môj otec už dostal zamestnanie pri Nitre v dedine, ktorá sa volá Močenok, tak ma prepašovali z protektorátu na Slovensko a začala som chodiť do Mešťanky v Močenku. No a zase som mala priateľky medzi mojimi spolužiačkami, boli to tiež väčšinou veľmi chudobné dievčatá. V celej triede len 2 sme mali kabáty v zime. Ostatné mali len také vlniačiky, flanelové šaty. Len jedny šaty cez celú zimu nosili tie dievčatá. No a veľmi sme sa zblížili. Zostávali sme po vyučovaní v triede a oni mi vyprávali o strašidlách. A vyprávali to tak živo, že ja potom som nad ránom, keď som sa zobudila, tak som cítila, že okolo mňa sú strašidlá. A začala som sa báť. No ale bolo to také priateľstvo. No a dôkazom bolo, že keď už my chceli si ma uctiť, tak mi na 10. doniesli suchý chlieb s kryštálovým cukrom.
To bola ich lahôdka. Nič iné nepoznali tie dievčatá. No ale keď prišiel rok 42, tak začali transporty. V Močenku bolo okolo 35 židovských rodín a oni, tie židovské dámy, veľmi priateľsky prijali moju mamu, aj keď nebola židovka. Pekne sa tak priatelili, priateľsky sa vždy povyprávali, sa na to pamätám. A čiže bolo to ako taká rodina. A môj otec ako zverolekár bol vtedy chránený, pretože to boli tí hospodársky dôležití Židia, čiže nemusel ísť do transportu, ale veľmi, veľmi veľa ich muselo ísť s detičkami. A my sme sa chodili s nimi lúčiť. Vtedy sa nevedelo medzi nimi, že kde idú, na čo idú. Povedalo sa im, že idú na robotu. A viem, že manželia Štraserovci, pán Štraser bol stolár, pani Štraserová bola krajčírka a oni povedali, že my sa vôbec nebojíme, my vieme pracovať, my sa tam uplatníme, lenže oni neišli na prácu, ale išli rovno na smrť. No a Fleischmannovci mali malé dievčatko, také 4-ročné, krásne, ako vnúčičku. A jak sme plakali pri tom lúčení, tak tá malička sa pýtala, a prečo plačete? Nevedela to pochopiť. No samozrejme, nikto z nich sa nevrátil. Vrátila sa jedna pani, manželka lekárnika s 2 synmi, maličkými, ale otec rodiny zahynul a to bolo všetko z tohoto transportu. No a moja pani učiteľka triedna bola taká mladúčka, prvý rok učila, tak tá ma požiadala, aby som ostala po vyučovaní v triede a objala ma a obidve sme plakali. Prejavila solidaritu, čo bolo pre mňa veľmi krásne a nikdy na to nezabudnem. No tak, v 44. ale po potlačení povstania, keď prišli Nemci, tak už nebolo vyhnutia, už všetci Židia, aj tí hospodársky dôležití boli ohrození. No a moja maminka asi by nebola ako nežidovka, ale ja áno, ako miešanec. Ja som si to potom prečítala v tom židovskom kódexe, vtedy som to nevedela. No a môj otec tým, že liečil tie hospodárske zvieratá, tak sa spriatelil s jedným nájomcom na Majeri Lacihás, blízko Močenku, s tým nájomcom, pánom Konrádom, ktorý bol sudecký Nemec a oženil sa so Slovenkou, Terkou Konrádovou, ktorá bola z evanjelickej rodiny. Mali 2 deti, krásnu Aničku, takú 5-ročnú v tom čase, a Jirko mal 12 rokov. No a môj otec v tom medziobdobí, medzi 42. a 44. sa spriatelil s týmto pánom Konrádom a sa ho opýtal, že keby bolo treba, či by nás neskryl. A on súhlasil. Takže vtedy nastala tá doba, keď už Nemci obsadili Slovensko, tak my sme išli sa skryť na ten Lacihás. Všetci 3 uvoľnili nám svoju spálňu, tá sa zamkla, potom bola obývačka. No a v tej obývačke oni spali 4 na jednom rozťahovacom gauči, boli veľmi obetaví a my 3 teda sme boli v tej spálni. No a teraz bolo, že aby sa to neprezradilo, že sme tam, tá malá Anička veľmi bystrá, ona sa predtým chodievala hrať do spálne a odrazu to bolo zamknuté.
tak rozhlasovala medzi susedmi, že majú strašidla, že tam niečo šuchoce. Aj keď sme sa veľmi teda snažili byť ticho, tak Terka povedala, nedá sa nič robiť, na chvíľu vás zamknem do skrine a otvorím tú spálňu, aby videla, že nie sú tam strašidla. Tak nás zavrela do skriň, Aničke otvorila dvere, pozri, nikto tu není. Anička si sadla na stoličku a povedala, na tejto stoličke niekto sedel, ešte je teplá. Tak potom sme ju volali, že naše gestapo. No a... Takže si myslím, že vedeli susedia, alebo oni boli takí aj spríbuznení boli s jednou rodinou, Konradovci. Takže keď aj vedeli, nepovedali. No a to bolo veľmi dôležité, lebo od tých, ktorí sa skrývali v Močenku, oni predtým, než sa rozišli do tých svojich úkrytov medzi tých sedliakov, tak sa zišli a bol tam medzi nimi aj môj otec a teraz oni si povedali, že kde budú skrytí. A môj otec nepovedal. Tak sa ho pýtali, pán doktor, a vy kde budete? A môj otec povedal, tak ja vám to nepoviem. Lebo keď to poviem, už to nebude tajomstvo. To nás zachránilo. Lebo zo Serede, z toho tábora, prišiel SS-man Zimmermann pochytať skrytých Židov do Močenku. No a takže ľudia vedeli presne o jednom mladom chlapcovi, lebo za ním denne chodila jeho frajerka na koni na návštevu. To bolo veľmi neopatrné, no boli mladí. Takže každý vedel, že u tohoto sedliaka je skrytý ten chlapec. Takže sa to Zimmermann dozvedel, chlapca zobrali do tábora, strašne ho zbili, strašne. A on prezradil všetkých, aj svojich rodičov. No, takže ich pochytali, zobrali do tej Seredi, zase sa nevrátili sa z koncentráku. No ale my sme chýbali a to on ako si nevedel prežiť ako lovec, že mu unikla táto divá zver, to sme boli my, moja rodina. Tak dal vybubnovať po dedine, vtedy sa bubnovali vyhlášky, nebol miestny rozhlas. Chodil taký zriadenec, bubníkom zabubnoval, všetci sa zišli a on povedal, na vedomosť sa dáva. A povedal, čo notár chcel, aby sa dozvedelo obyvateľstvo. No a teraz povedal potom bubnovanie, že na vedomosť sa dáva, že kto prezradí, kde sa skrývajú zverolekárovi, dostane 5 000 korún. No a nikto sa neprihlásil. Tak po týždni zase bubnoval sluha a povedal, že zvyšuje sa tá odmena na 10 000 korún. No a zase sa nikto neprihlásil. Tak potom zatkol jedného starého pána, čo bol notár ešte za Rakúska-Uhorska, tak už mal svoj vek. A to bol priateľ môjho otca a ten pán Folkmer sa volal, mal syna, ktorý vedel o nás. A mal aj kľúče od nášho bytu. Veď my sme si mysleli, že budeme len 14 dní a bude po vojne v tom našom ukryte a boli sme tam 7 mesiacov. Prišla zima, že už v novembri, tak musel nám doniesť aj zimné oblečenie. Jednoducho vedelo nás. No a vtedy, keď bolo táto naháňačka, tak bol práve tam na tom Laciazi s nami a odrazu v noci štekali psi a prišla jeho sestra. Jeho sestra bola učiteľka, bola mi taká veľmi blízka, lebo ona bola moja krstná mama.
My sme utekali do toho nášho úkrytu, zamkli sa dvere a všetko sme počuli, čo ona hovorí. A ona povedala s veľkým pláčom, že otca zobrali do sereckého tábora a SS-man Zimmermann povedal rodine, že keď nepríde ten Imro, ten chlapec, jej brat, ktorý bol našou spojkou a nepovie, kde sme, takže toho otca zastrelia. A teraz keď toto povedala, ja som skrikla, našťastie ma nepočuli. A ona pokračovala ďalej, že prosí svojho brata, aby prišiel a prezradil, kde sme. A to bolo pre mňa taká rána, že ona nevidí iné riešenie, len to udanie. Že nerozmýšľa nad tým, ako z toho výjsť tak, aby aj nás nezabil a aby aj sa tomu chlapcovi nič nestalo. Ale on videl riešenie, ten jej brat. A on odpovedal, že áno, ja som zverolekárcov odviedol na hranicu do Maďarska. Tá hranica bola veľmi blízko, už Šala, Trnovec bolo Maďarsko. A tam viedla veľmi dobrá cesta, lebo však to bolo. A tade sa aj veľmi veľa Židov vtedy utekalo do Maďarska. No a takže on s tou svojou sestrou odišiel, prihlásil sa Zimmermannovi a zopakoval túto svoju verziu. Že áno, že on nás poslal do Maďarska. A ten Zimmermann uveril. To bolo zázrak. Čiže on prestal potom už na nás lobiť a už sa to ako si dalo do poriadku. Lenže medzi týmito dramatickými udalosťami my sme si všetci uvedomili, že už u tých Konrádovcov nemôžeme ostať. Lebo keď išiel tento Imro povedať tú svoju verziu, tak mohli ho hrozne byť a to nikto nevie, že ako sa zachová, keď ho mučia. Takže sme museli odísť, no a vtedy vlastne prevzal takú starostlivosť o nás brat Terky, našej záchrankyne, ktorý prišiel z Bratislavy, kde bol v dôstojníckej škole, Vlado. No a on nás napred zaviedol na pole, zakryl nás Kôrovým, tam sme boli 2 dni, boli sme v Kozli Slamy a medzi tým horúčkovite hľadal umiestnenie pre nás. Nakoniec našiel v svojej rodnej dedine v tom Šalgove. No a tam sme boli mesiac a potom 16. decembra v roku 1944, keď už všetko utichlo, vrátili sme sa do Laciházu a tam sme teda prežili ešte Vianoce v takej pohode, v miery. Konrádovci nám zabezpečili vianočnú večeru, všetko bolo veľmi krásne. Až potom v januári zase prišlo gestapo k otcovi Terky. No, ten bol pri tom Šalgove v najednom majeri, mal taký svoj vinohradík maličký a v tom vinohradíku mal maličký taký hajloch sa to volá, taká vinohradnická chalúbka, kde mal jednu železnú posteľ a tam vždycky prespávali vojenské spojky, ktoré chodili z povstania do Bratislavy a nazad. No a čiže to sa vedelo, že starý Mosnák tam vždycky aj nakrmil tých ľudí a tých partizánov a oni šli potom ďalej. No a v januári práve tento Vlado bol pritom, bol na návšteve u svojho otca. Keď zase prišli 2 Česi požiadať o nocelách, samozrejme, to sa nelegitimovalo vtedy. No a rozprávali sa a pred polnocou milí Česi vytiahli revolvery
a zatkli všetkých domácich, lebo to boli gestapáci. Niekto ich udal, našich. No a tak ich zobrali do väznice slovenskej a tam zase toto vláda veľmi, veľmi byli s reťazami. Aj gardisti, aj gestapáci. No a nakoniec aj s otcom ich odviezli do Mauthausenu. No, takže my sme už potom, bolo to veľmi ťažké. Ja som sa už s tým Vladom zblížila, vtedy po vojne sme sa zobrali a 50 rokov do jeho smrti sme žili spolu. No a takže to bolo už veľmi, veľmi zlé. Ale prišli Rusi v apríli, odrazu sloboda. Zase taký ďalší veľmi krásny deň v mojom živote, kedy sa všetko ako si dostalo do tých dobrých kolají, mohla som vyjsť von, mohla som ísť na ulicu, nikto ma nestrieľal, nikto ma nechcel zabíjať, nikto ma nechcel zatýkať, ani môjho otca, ani moju maminku. No tak začali sme žiť normálny život.